Týždeň sa opäť s ďalším týždňom snúbil a je pre mňa veľká čest, že tu konečne po, myslím si, že dlhšej dobe sedí krásna, šarmantná žena, dokonca speváčka, myslím si, že titul porotkyňa aktuálnej superstar tiež podľa mňa nie je úplne že zlý titul, Katka Knechtová. Kati, ahoj. Ahoj. Mám úplne úvodnú, najdebilnejšiu otázku. Garantujem ti, že nikto v živote sa ťa toto nespýtal. Daj. Ty keď prídeš do Ameriky, tak si Knechtová alebo Knechtová, lebo K sa nevyslovuje, vieš, to je akože knife, nie je knife. Vieš čo, ani neviem, lebo väčšinou ma volajú iba tým prvým menom. Aha, že Katka. Takže myslíš, že by ma volali knifeová? No nie, že by si bola Knechtová, ne? Ale to oni nevedia, čo sú Knechty, vieš, takže je to vlastne jedno. Ja mám voči tebe nejaké výhradné alebo také nejaké postavenie iné? Áno, samozrejme. Odkedy si mi rozbil to vajce o hlavu, tak to ťa vnímam úplne inak. To bolo u nás v rádiu? To bolo také výročie, fan rádia. No, kokos, asi to bolo? 20 rokov dozadu? Nie, to bolo asi... V aréne? Už si, no vidíš, ti to kliklo. Ježiš, tak ale to bolo... A ty si, ukáž, aké sú tvrdé tie vajcia. A hovorím, ja si povedala nejakú takú somarinu, že možno ako tvoje. A hovorím, tak počkaj, to vyskúšame a pius mi. A to bolo vajce, ktoré bolo na meko? Na tvrdo. No ale nerozlialo sa niečo nie, po tebe? Nie, nie, nie. Jo, už sa zľako. Ale ja ten šok, že ako si zobral to vajce a to pľasol do mnoho čelo. No, a takýmto spôsobom človek odbúrava vlastne také ako stresy voči interpretovi. Áno. Stáva sa niekedy, že človek má nejaké také akože čarovné spojenie s interpretom, keď je na pódium. A ja som bol na mnohých koncertoch, videl som, čo ja viem, aj Pearl Jam, videl som aj Madonu a tak, ale priznám sa ti, a možno sa mi aj trošku akože zježia tie moje akože postpubertálne chlopky, budeme to trošku sledovať, ale s tebou som mal asi najintenzívnejšie spojenie interpret, fanúšik, aké vôbec môže byť. Asi 3 roky dozadu, možno aj 4, nepamätám si to už presne. A ty si spievala, hrala si na klavíri Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť. A ja som tam sedel na tom pódiumu, lebo ja som bol moderátor. A asi 20 krát počas tej pesničky sa nám stretli oči, že ty si to ako keby normálne, že spievala mne tam pred tým davom, tam bolo šialenie, 150 tisíc ľudí. Ja som si na to teraz spomenula. A ty si to spievala mne, normálne sme boli v takej vzdialenosti, ako je teraz akože obrazovka a ty si normálne hrala a na mňa si sa stále pozerala. A ja som normálne ostal taký akože hotový, to bol pre mňa fakt akože jeden veľký zážitok. Vidíš, ja neviem, či sa mi nevíš. Máš tiež toľko znamienok, jak ja? Vieš čo, už hej, už vyzerám, ako by ma muchy osrali, no trošku. Ale vidím, že ty máš nové tetovanie nejaké? Nie, nemám nové. A tu mám, počkaj, tu mám nové, ale to ti ako ukážem. Tu mám takú, som dala pretetovať takú na takú oldschoolovú pištoľ. Wow, a tu si mala niečo napísané a dala si tam ešte pištoľ k tomu? No, tu bol taký vlčí mák, ale išiel mi na nervy, tak som tam dala pištoľ. A čo je tam napísané? Je tam napísané milujú, ale nechajú slobodnú. To je dobré heslo. To som urobila potom, ako sa moja sestra vydala. Ako si to mohla vôbec spraviť? Takže ja si vyberám napríklad, OK, ja si vyberám túto a teraz ty vlastne, vieš čo myslím, že ty teraz, vieš, tak ty môžeš byť... Áno, presne, ty môžeš byť napríklad Wonder Woman, hej? Čiže ja chcem tú ženu, ktorá má odhalený ten dekolt. A kde je? Jak to, že tu nie je? Ale jakže nie je? Že tu bola. Akože keď budeš Wonder Woman, s tým nič nepokazíš. Vieš čo, nie. 20 minutes later. Táto, to je ona. Veď hovorím, že to je Wonder Woman. Dobre vyzerá, ako Malachovská trošku, nie? ale teda spred pár generácií, hej? Ale áno, inak, áno, ja ju budem volať Iveta od teraz. No, rôzne veci vieš, ako vieš, môžeš vyskúšať... Ty kosa tepecka. Ty, jak som ťa rozmastila? Prečo? No poď. Strašne dlho. Kopačka na prsa! Vieš čo je sranda? No. Že ja normálne počas toho, ako to stlačam, tak rozmýšľam nad tým, či to akože dýcha, či má dostatočnú kondičku na to, vieš. Tak ako môžeš aj spomal, vieš, máš prívysokú rýchlosť. No poď, fajt. Riadne si ma rozcifroval. Tak takéto komentáre, dobre, to príde východňarka do štúdia, to je parádne. Ako sa ti porocuje? Ako sa ti hodnotia iní speváci? Je to ťažké? Nie je to ťažké. Si pána, ty čo pľuješ na mňa? To čo je za pľúvanec? Ja také nemám. Nemáš, tak každý má... Wow, vidíš, ty si jaké chytila. Kopaj head, dávaj. Ona pozerá, pozerá to. A možno chceš cítiť len. Jej,
No, tak spevacké talenty, ja som trošku samozrejme, že zahliadol, pochopiteľne, takže viem, zhruba sa orientujem. Sú podľa teba lepší ako kedysi, že by si to vedela porovnať, už predsa len, ako nehovorím, že máš svoj vek, alebo ja neviem čo, ale tiež si mala 16 rokov, ano. Tiež si začala spievať, je to iné? Bez debaty. No ja keď som začínala a chcela sa naučiť pár akordov, tak musel pricupýtať oco od hokeja stať a ukázať mi to, alebo nás prihlásiť do hudobnej školy a oni si to všetko nájdu. Takže to je jednoduchšie sa dostať. Je jednoznačne to cítiť. Akože je tam dievča, ktorá má 15 rokov a ja v jej veku proste Mickey Mouse, vieš. Spievajúci. Mickey Mouse in the house. Ale mňa viac bavia tí speváci, ktorí sú, to sú také tie neobrúsené diamanty, vieš, tie dizajnovky, že vyslovene je to taký dar od Boha, že ten hlas majú úplne iný zaujímavý, že si ho viem predstaviť, že nejakých... Necítiš tam napríklad tí, že majú možnosť dostať sa rýchlejšie k nejakým informáciám a tak ďalej, že chcú aj hrozne rýchlo sa dostať niekde, čo je trošku možno na škodu veci? Oni sa uvedú, že teraz sú v tej bubline. A hlavne tí, ktorí vypadli a potom hovoria, že mala si pravdu, je to v bublinách, ktorá praskne a zrazu sa ocitneš sám zase doma v tej detskej izbe. A ideš do nového terna nakúpiť. A máš pocit, že ti to zdálo. Presne. No. Potom... A nič dramatické. Že to je proste tá realita, ktorá príde, že až potom sa ukáže, že či si muzikant, či to fakt chceš robiť, alebo... Len ťa baví tá bublina na tom práve. Ty si, keď si vyrastala napríklad, teda v tom Prešove a si na tú základnú, lebo ty základnú školu máš skončenú. Áno. Ale aj strednú asi, však? Aj strednú, no. Ty si chodila potom na výšku aj? Nie, iba mesiac, pol roka. Pol roka, a na čo si chodila? Filozofická. Hej, kde? Prešove. Prešove. Uh-huh. A čo si študovala? Budeš sa smiať, ale to bol odbor, bola sociálna práca. Takže som si povedala, že spievajúca sociálna pracovníčka nebudem nikdy v živote, takže som sa vzdala to. Tak vidíš, vôbec som sa nechcel zasmieť. Ale ešte sranda, že zhodou okolností potom, po nejakých troch rokoch, si moja profesorka všimla, že ja tam už nie som na škole. Ty si bola taká nenápadná, lebo teda ty si vždy bola, akože vždy si bola pekná, hej, vždy sa mi páčila, ale teraz si taká, akože teraz si taká turbo. Turbo. Neviem, jak to mám pomenovať. No, taká našľahaná, vieš. Upgradela som sa. Vieš, skinny jeans, vieš, máš všetko, vieš, nalakované tetovania. Nie, vieš čo. Rozmýšľal si niekedy, že by si učinkala v porne? Ty kusa, nikdy. Ale ako zaujímavá otázka. Lebo myslíš si, že v porne sa... V akej kolónke by som asi tak bola? Ty? Adult or mama? Mamas? Nie, ty. Nie, ale jaké mamas? Nie, či ti šíbe? Počkaj, ty mi... Akože je to čudná téma, ale myslíš si, že ženy v porne sa môžu menej hambiť ako muži? No teraz to je... Lebo ja by som išiel do porna, lebo ja by som sa hambil. Čoho by si sa hambil? No, že proste, že to nie je tak, ako si to... Že epicentrum nie je... Áno, že to nie je, akože... Tak vieš, ja ti úprimne poviem, že ja fakt nemám úplne, že by som to mal tu na nohavici vôbec, ale vieš, ale že... No, tak... Vieš, ale tam sa musí niečo stať, tam to musí stať, tam to musí ísť, hej? Ale zase žena sa nemusí reálne, vieš, hambiť, sa môže položiť a... Ja si myslím, že nie, akože keď to človek vie oddeliť nejakým spôsobom, že teraz pracujem, tak... Neviem, či mi jednu pornoherečku nepripomínaš. Ježiši Kriste, ináč nie si prvý. Fakt? Vážne. A povedala aj meno? Nie, nepovedal, ale... Lebo povedal, ty vyzeráš trošku ako Christy Mack. Hej, to si vygooglím potom. Ona má síce tu na také vyholené toto, ale má... Ježiš, hej, taká nejaká to bola. Počkaj, ja to musím nájsť, lebo to je... Ty v tom tak ideš? Nie, ale tak sú veci, ktoré ma bavia. Ona má tuším aj tiež tetovania nejaké, nie? Presne! To čo mi byť horúco. To je bola aj stratégia. Počkaj. No áno, počkaj, áno, počkaj. Ale nie na tejto fotke. Nie, na tej, jasné, že nie, dáme obrázky, počkaj, len to na nejaký... Áno, no jasné, určite ona. V určitých situáciách sa na mňa podobá viac ako tu, ale to je... Neviem, či, určite to vstrihneme to, hej? Takže vidíš, no tak na toto sme konečne prišli, tak z toho mám obrovskú radosť, lebo ja som ti to už dlhšie chcel povedať, ale ja som sa hrozne hambil. Čo chystá Katka Knechtová v... ponímaní muzikantskom, hudobnom, daj rematch. Wow, to je akože dobré. Vidíš, že teraz stále myslíš na to Christy Mack. Ty hej, ale fakt, ešte tie pozy, tie robia tie figurínky, sa jedná byť takto. Vieš čo, ja som si myslela, že ja nebudem stíhať nič iné, že budem z toho strašne vyčerpaná, z tej superstar a že akože tie castingové kola na tú máš. Ale nakoniec som mala veľmi plodné obdobie. Okay. A veľmi ma baví skladať.
Takže ja som v podstate stihla nahrať 4 nové veci, dokončuje sa videoklip a chystáme turné na zimu. A čo ešte? A Lucii Bielej skladám zase veci. Lucii Bielej, ako robíš nové pesničky? Áno, áno. Ona si ma prizvala ako autorku, opäť na album. Ja už som jej niečo robila aj na ten predošlý. Keď si spomínaš na single Hana, tak to som vlastne písala ja. A s Paulom Haberom máš aký vzťah? Dobrý. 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 On je sympatický. Dobrý je. On je akože, on sa vždy povie, že chce. On je tam barený, pečený. A on je detko, vieš o tom? Ja viem, že je detko. Však ho voláme ho otec. Fakt? Mm. Akože otec celej scény. Aj s režisérom, že akože s Pepem majú otec. A on je s tým v pohode? Jasné. Tak on je starý harcovník, on to proste všetko pozná, vieš, má tie skúsenosti. Ale pre teba je to asi dobrá skúsenosť. Ale je veľmi. Akože poviem ti tak, že ja som ešte v živote v takej showbiznisovej pračke nebola, ako som teraz. Toto je, to je, bola pre mňa novinka. A ty si sa tam obúvala do niekoho, si niekoho urážala, však? Akože údajne, hej. Ježiš, ty si aká špina. Údajne, že som urážala, takže akože bolo tak. Všelijak to bolo prezentované. Ale všetky tie veci sa robia preto, aby ľudia... No veď samozrejme. Vieš, mali o čom rozprávať pri káve na druhý deň a... Nevieš to ustrážiť, akým spôsobom sú určité veci zostrihané a teda v tých živých kolách je to samozrejme inak, ale patrí to k tomu jednoducho, ale na druhej strane veľmi pozitívna skúsenosť. No určite, aký máš parfém? Braha. Parfém Braha. To je nejaký film? Hej. Tam hrá Christy Mac? Parfém Braha. Dior. Veľmi dobrý. Fakt? Je taký, ne, sa ti hodí, taký temný trošku, taký, taký dark. Ty si taká temná duša trošku, však? Fakt, som temná duša. Nie, ja neviem. Ja ťa sa zaš tak ako veľmi, akože nepoznám, no tak máš také isté erotično okolo seba, no tak ako to je jasné. O, tak to mi lichoti, ďakujem. To my sme dneska celý čas v tej kategórii už s nej nevylezieme. Kristi, tak ale to je, vieš, to je proste ikona, to je, jak, poznáš Rocco Siffredi? Jasné, ja som si sa film. Vieš, keď sa poviem mužský. Chcel som si pozrieť film o ňom. No, to videl? Ja som bol sám v kine na tom. Ježiši Kriste, vážne? Ale počkaj, chceš vidieť film s ním alebo o ňom? O ňom. Počujem. Veď on má natočený normálne životopisný film. Počujem. Sám som bol na tom v kine. Moja žena povedala, že myslím si, že dokonca nebola doma, tak hovorím si, využijem tú príležitosť, lebo myslím si, že ona by na to nešla, lebo to nie je úplne nejaká kategória. Ona z nevýchodu to nešla. Okay. A ja som na tom bol normálne v kine. Odporúčam film Rocco, počkaj, začína sa to fantasticky, ak sa sprchuje a jak tá voda steká a zrazu tu na proste nabitý oný Genghis Khan. Gombasecká klobáska. Ale poviem ti, že tam... Tam sú také vtipné scény. Fakt? Tam sú také vtipné scény. Však on mal veriť dosť zlý život. Vieš čo, on, akože je to drsňarina. To nie je akože easy robota. Fakt, ak máš teraz 18 rokov a rozmýšľaš, že by si bol pornohercom, pornoherečkom, tak si to rozmyslí naozaj, lebo nie je to úplne easy. Počkaj, a tam je jedna scéna za všetky, to poviem len akože funny scéna. Povedz. Teraz, že oni dojdú do Kalifornie. On je, že minimálna produkcia. Myslím si, že má zarobené dosť love, ale on chodí s takým svojim talianským kameramanom. Jedným takým, čo to aj vymýšľajú. Taký šedivý Talian, vieš, akože obidvaja, že pohľadný chlap, vieš, že fakt, že... Tuším, sa mi ešte viac páčil ten kameraman. A on s takou cigaretkou, s tou kamerou tam akože beží a teraz oni sú na nejakom dome, on tam rozfašíruje dve baby, ale takým spôsobom, že to sa nedá ani... Proste, to je také, že my sa ovocie, naň tlačie banán, takto šeliako, vieš, proste brutál. Tie dievčatá roztečené make-upy, proste hrozné. A to dotočia a povie, že choďte sa teda akože dať dokopy. A on tak akože pojeda nejaký banánik a dojde za ním ten kamarán, že počuje Rocco, že ja som nemal kameru zapnutú. Bože! A on normálne ide za tými, počkaj, a on išiel za tými babami, že baby nemohli, a dotrhané veci majú, vieš, hej, všetko zlé. Baby chodili, vieš, takto tam. A hovorí, baby, nemáme to natočené, môžeme to dať ešte raz? A oni, že... OK. A on ešte raz. Ich úplne zničil. No, akože veľmi smiešná scéna. Veľmi smiešná, tak akože. No, tak vidíš, tak... dneska ťahám film, že viem, čo budem robiť večer. Potom samozrejme Rocco dobíja Prahu, výborná vec. Ty Rocco si lepšie, to je
trošku lepší jak trailer. No takto som ťa akože navnadil, pravdu povedať na to. Kati, ďakujem veľmi pekne, že si samozrejme si našla čas, lebo určite si veľmi busy. Ty si viac v Bratislave alebo v Prešove? Alebo v Prahe? Aktuálne som asi viac mimo domova, no. Uh-huh. Asi v tej Bratislave a v Prahe. Uh-huh. Tak myslím, že narovnako. A máš priestor tvoriť aj tam, aj tam, aj tam? Alebo to je, že tvoríš len keď si v Prešove, v Prešove? Keď som doma, väčšinou. Najviac. Aj na teba niekto tlačí, že Kati, bolo by fajn, keby si niečo spravila? Vôbec, vôbec. Dobre. Ja už našťastie nemám tieto problémy, ja už pod nikoho nepatrím. A už keď máš chuť, tak to robíš. Ja som absolútne, ja potrebujem mať ten pocit slobody a to by som nedala, keby mi niekto šliapal na krk. Uh-huh. Nie, niekto si mi môže šliapať na krk, som ja sama. A to je niekedy veľmi nebezpečné. Aha, a to je ešte horšie. A to je ešte horšie, to je jasné. Prosím ťa, podpíš sa mi tu na tento pergamen. Tak prosím ťa, podpíš sa nám tu pre niekoho, kto samozrejme toto odsledoval. Krásne podpísaná. Thank you very much. Ďakujeme veľmi pekne, že si teda našla čas, že si prišla, že si trošku z Wonder Woman odohrala, že sme sa o tebe niečo dozvedeli a samozrejme ty si sa dozvedela, na koho z dospeláckého priemyslu sa podobáš úplne najviac. Ďakujeme, že si dopozeral túto lamu s Katkou Knechtovou. Ak chceš vidieť predchádzajúcu lamu, tak klikni sem. Ak chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. A tu samozrejme je ten gombík na odber. Ďakujem, že si ho stlačil.